Čaute ľudia u ďalšieho videa. Dneska to bude video z Minecraftu. Troška sa to seká. A to sa rozjede. A ak sa vám video bude páčiť, nezabudnite zanechať like, odber a zvonček. Tak nezabudnite dať. A si môžeme začať aj hrať asi. Seká sa mi to, strašne sa mi to seká. Čo je s tým? Niekedy to musí troška to nemám počítač. Niekedy mám 100 niekedy 30, niekedy 20. Takže si to dáme na plenky. Dáme si crafting table. Tak. Urobíme si sticky. Takže takto sticky. Dobre, robíme si takto krompáč a my sa teraz poviem, či sa mi to natáča, hej, natáča. Lebo niekedy mi to nenatáča. Týka sa to riadne, ale... sa 20, neviem prečo mám 10 FPS. A čo by som... Nejaké to drevo a... Seká sa to, riadne sa to ale seká. No len to ľudia nevadí, keď vám to nevadí, tak napíšte do komentára, že to nevadí vám, ale mne sa to riadne seká, mne to vadí. Iba nastavím niečo. Si dám na 40. Už to je lepšie troška. To som sekerol. Neviem, niekedy sa to riadne, že seká, niekedy sa to seká, ale... Niekedy sa to ľudia, viete, vypne, ale to nemám. Neviem, či sa to zabilo. Neviem, asi to slyším. A teraz ste ma mali lepšie počuť, lebo niekedy mi to tak vypne ten zvuk. Ale tá hudba je taká... Treba... Asi sa neviem. Musí byť dungeon. Z nejakú jasku. Kravy. Tak to je dobré.
na najmenšiu, čo by sa, ako by to išlo? Čo to takto? Čo by to celkom plynulo, potom myslím, že vidíme dobre. Nie sa najmä, ale dám si to na normálne. To nevadí, ne? Alebo... Ja neviem, ako si to mám dať, ale ja si to dám asi na... malú. Počkajte. Dobre ľudia, som späť. Musím to za chvíľku to ukončím, ľudia. Takže... Ak vám to nevadí, ja si tu robím provizorný domček. Lebo dneska nemám veľa času, nechcem, aby mi to veľa zaberalo istotu. Sorry ľudia. Takže sa nebojte. Takže... Ja aj tak musím niečo... praviť. Tu keď povie zombík, tak bude mŕtvý. Takže... Ideme sa v ďalšom videu zatiaľ. Čau.